Môžeme. Čorba. Aj toto, čo je tam hore. No poďte papať. No všetci do jedného, aha. Áno. Ale však nie z jedného, všetci máte naložené, no nech sa páči. Haló. Nebijeme sa. Toto je jak nejaká súťaž, kto rýchlejšie vyprázdni tanier. Bože. Hladoši, no ešte tu. Bože, tak nejedeš nikdy. Mne že aj tanier. Fajné mäsko s rýžou. Ale Beluška už tak pohodlnejšie taká. Bože, Bože. No. Poriadne vyčistíme. Ušlo sa vôbec do čobelke? Zdá sa mi, že každé 3, ale každé 2 hodiny budeme krmiť. No, všetko máme krásne čisté, prázdne. Ja, oni ešte vyležú do poslednej omrzinky, do poslednej. No, vodičku. Áno, tam je vodička. Nemám mangiare un po' dei snacki. No, hotovo.